Hej, zdraví všetkere monštra, vítajte pri ďalšej časti Alana Wakea, ktorej sa snažíme odstrihnúť nejakú transformovnú pre pani Cynthiu Weaverovú, ktorá nás poslala odstrihnúť transformovnú, aby nás mohla dostať v priehrade, kde je nejaká sieň svetla, ktorou môžeme zlikvidovať temnotu. Well, všetko krásne vymyslené, akurát, že previesť to bude asi malinko ťažšie, pretože mám taký pocit, že temní hejtri nás len tak ľahko k transformovaniu nepustia. Temní hejtri začínajú byť v poslednej dobe o mnoho viac agresívni, než na čo sme zvyknutí. Dobre, jednoznačne ideme ďalej dolu to mýto schodmi, bacha. Oh, hello, čo je toto? Čo sa stane, keď stlačím toto? To sa nedá stlačiť? Aha, dobre, OK, nevadí. Dáte mi sem otváraciu skrinku, aby som zistil, že sa v nej nič nedá stlačiť. Super, dobrý troli. OK, dolu týmito schodmi, Alan, opatrne. Opatrne. Temní hejtri môžu byť za každým rohom. Za každou stenou! Oh shit. Oh shit. Hej. Poďte cez elektrínu, hej. Poďte cez elektrínu. Cez elektrické dáty. Ježiši Kriste! Ne, ty nie. Hej, teba som nevolal. Teba nikto nevolal. Zostan tam, kde si. Oh. 2, 3, 4, oh shit, nemáme nabité. OK, dobre. Poďte sa... Ten idiot zvlášť išiel cez elektrické dráty. To je magor. Holy shit. Reader sent me to cut the power to the transformer yard. I was willing to do grunt work for her to get her to help me. I hoped Weaver was dependable. I'd stumbled into this crazy world a little over a week ago. She had been living this insanity for decades. Oh shit. Tak to sa aj nečudujem, že je malinko prehrabáva v gebuli. OK, Alan, znova tichý režim, pretože temní hejtri môžu byť za každým rohom. Alan, keby sme si zobrali tieto dreva a trestli nimi temných hejtrov po hlave, myslíš, že by sme tým ušetrili dosť nápojov? Ja mám taký pocit, že možno aj áno. Malinko nám dochádzajú by the way... náboje, do revolvera, nemáme žiadne náboje do brokolnice, takže situácia je čím ďalej lepšia. Dobre, Alan, poď tichu. Haló? Je niekto schovaný za týmito blbými rúrami? Haló? Ne, dobre. Nikto tu nie je. By the way, to som imitoval hlas Cynthie Weaverovej, pretože ona je dáma svetla, takže všetci temní hejtri sa jej boja. Môj geniálny plán je hovoriť jej hlasom a tým pádom všetkých temných hejterov odohnať. Haló, idem si na prechádzku s mojím psíkom. By the way, zmiznete mi z cesty, pretože vás všetkých zabijem. Myslím, že môj plán je dokonalý. OK, mám to si zobrať fakt tabletky na hlavu. The power to the transformer yard. Now I had to find a way to reach it. OK. Mám taký pocit, možno, že to je aj pocit. A že to nebude také jednoduché. OK. Ovládaný stavidel. Obsluha povolená je proškolenému personálu. Počkaj. Preškolený personál. Fuck you. Nezájem. Ja som preškolený dosť. OK. Čo tu máme robiť? OK. Skúsime stlačiť tlačítko číslo 1. A spravilo to... prd! Alrighty then. Okay. Aha, jasné. Potrebujeme vlastne všetky tri. Tak aby boli všetky tri otvorené. Čo je pomerne jednoduché, teraz tlačíme túto a teraz tlačíme túto a všetky tri sú otvorené. Well, Genius Frankenstein utočí znova. Shit, práve som sa stratil svoju dokonalosť. Nemôžete byť genius a dokonalý naraz.
Jediná chvíľa, kedy môže byť dokonalý, je keď ste idiot. To sme si ozrejmili v milej časti. To znamená, že ty, že som stal genius, som stratil svoju dokonalosť. Shit! Oh, čo je toto? Pravidlo číslo 2. Vždy majte svetlo zapnuté. Well, pravidlo číslo 1 nám vysvetlila pani Cynthia v minulej časti. Pravidlo číslo 1 je netulajte sa v noci. Takže pravidlo číslo... Ale evidentne nie je dobrý v počúvaní pravidel, pretože pravidlo číslo 1 je mu rozhodne nejde. Vôbec. Okej, náboje do brokovnice sme zobrali. Počkaj, sú to náboje do... Áno, sú to náboje aj do tejto pumpovačky. Neviem, či sú náboje teda do normálnej brokovnice odlišné od tejto pumpovačky, ale... Well, náboje do pumpovačky sú dobré znamenie. To znamená, že... Zomrieme o dve minúty neskôr než normálne. Čiže. Ale čo sme to spravili? What the fuck? Oh no. The transformer went dark and dead. Weaver's water pipe passage should now be good to go. Okay, 3, 2, 1, a teraz Alan, utekaj! Okay, zvládli sme prvé. Poď. Yes. Haha, dočka, stihneme aj toto druhé. Poď, Alan, no. Shit! Keby som skočil, tak to zvládnem. Well, Alan, utekaj, ti možno nejde. Nejde, okay. Designs these things. Ba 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 ba. Okay, prvé sme zvládli, druhé zvládame v pohode. A tretie si radšej počkáme, pretože neplánujeme si znova zaplávať. Weaver's water pipe passage should now be good to go. Ale sa evidentne nikdy nenaučil plávať, pretože padnutie do vody ho evidentne zabije. Shit. A keď logicky ho nezabilo asi padnutie do vody, ale to, že ho potom primačkli tie dve veci. Well, Alan, život je ťažký. Niekedy si žiješ úplne v pohode, jeden deň ti je hej, a druhý deň ťa primačknú, že... Primačknú ocelové veci a znásilnia temní hejteri, ktorí na teba skočia z rohu na cigánsku férovku. Čo to bolo za zvuk? Niečo veľké a... Hej, fuck you! No poď ale na schody. Na schodoch máme o mnoho väčšiu šancu prežiť. Ideme na schody a tuto si hodíme svetlicu a všetko bude hej! Okej, okay, jeden je dole. Strana s motorovou pilou sme potrebovali dať prvého. Hej, nepribližuj sa, ty smrť! Okej, okay, ten je dole a zostal nám jeden úžasný náboj! Hell yes, prečo nie? Zvládli sme to, paráda. Akurát, že sme si minuli dve svetlice, máme 4 náboje do brokovnice a máme 1 náboj do revolveru. Hell yes, Alan, zatiaľ nám to úplne super vychádza. Viete si predstaviť, keď som nezobral tam tie náboje pri tom napájači? Kriste, pane, už by som bol dávno mŕtvý. Holy mama, vývierová, aspoň si tu mohla spraviť väčšie zásoby nábojov. Dúfam, že na tomto dvore nás nebude čakať nič nepríjemné. Cynthia? Oh, káva! Hej, jak som tu mohol zabudnúť kávu? What the fuck? Pozrite sa, jak sa táto káva predo mnou schovala, svinia jedna špinavá. OK, Alan, kľud, rozdýchaj to, ideme k Cynthii Weaverovej, dúfam, že si pre nás nazhromaždila nejakých zo pár miliónov ďalších nábojov, pretože bez nich to nemáme šancu prežiť, máme asi tak 5 výstrelov a potom prd. Jo, máme svetlicovú pištole.
Zane? Haló, Zane, Kriste páne, mohol by si tam prestať stáť a prísť nám pomo... Zane? Aha, to je blbý reflektor, to není Zane. This way, young man, follow me. Come, come, the pipe's empty now, we're ready to go. OK, dobre, pani Cynthia, máte pre nás nejaké náboje? We need to go. All righty then. Both Tom and Barbara, I had such a crush on him. Such a beautiful man. I was jealous. There was a part of me that was maybe a little glad when she had the accident. And then Tom started writing and woke the darkness up. He tried to bring her back, but you can't do that. Oh. There are no free rides like that. I'm starting to realize that. In that case, young man, perhaps you're a smarter man than Tom was. The witch looked like her, but it wasn't. Barbara was sweet. He didn't understand until it was too late. He tried to undo it, wrote himself, her, everything he'd ever written out of the world. Oh, he was so famous. And afterward, no one knew. Oh, Tom. He left only one thing behind in my care, in case it happened again. Insurance. He trusted me, or perhaps used me a little. Tom knew how I felt, knew I wouldn't refuse him. I built the well-lit room and put it there. It's been waiting for you. We are characters trapped in a story you have written, and none of us will survive to see the end of it. Darkness isn't stopped. She'll twist the story to her own dark ends. How do you know all this? Tom, that's the way he wrote it. He still talks to me, you know. Ale čo keby si jej pomohol a nechal ju to oťahovať samú? We have both been touched by the darkness, young man. He saved us both with light, but the darkness stays with you. You sustain. This pipe will take us directly to the well-lit room. Okay, I need to call my friends, tell them where we're going. Hello? Ow! Barry, we're headed to the dam in one of the pipes. Meet us there. Okay, I'll tell Sarah. It's Sarah now? Whoa! No! Sweet love! Shit! Barry! Barry! Barry sa práve zrúbal s mojimi zásobami. They're probably dead. You must reach the well-lit room. This is no time to be a selfish idiot. That's my best friend. Môj najlepší priateľ, ktorý mi ukradol všetky zásoby. OK, ide mi troška aj o Barryho, ale hlavne mi ide o moje zásoby. I'll use the pipe. I'll meet you at the dam if you make it. OK. Prečo by sme si to robili? Jednoduché, keď to môžeme spraviť zložite. A namiesto toho... Didn't have to worry about her. She knew how to stay safe. A namiesto toho, aby sme sa v kľude cez trúbku dostali až k priehrade, namiesto toho si pravda, že pôjdeme zabehať za Barrym, ktorý určite žije, pretože Barry mal super svoj super rambovský opasok zo svetla, ktorý ho určite ochráni a pravda, že má všetky naše zásoby. A s našimi zásobami atomy, bomb sa mu Quaffix nemôže nič stať. Shit! Alan, my to musíme spraviť zložitejšie. Musíme ísť na Barryho pozrieť. Ten smrad určite minie všetky naše zásoby skoro ako sa tam dostaneme. The well-lit room, alebo miesto svetla. Ha, okej, okay, takže týmto smerom. Dobre, nevadí. Dostaneme sa tam tak či tak. Otázka je, či nás pritom náhodou nezabijú. Sarah was almost starting to relax. Maybe they could turn this into a win yet. Suddenly, there was a piercing sound. Like a table saw gone wild, as 100 birds made out of shadow swarmed into the rotor. The chopper bucked wildly and the board lit up, telling her what she already knew. They were going down. Barry Wheeler screamed next to her. Panika, ideme k zemi! Čistý Barry. Barry pri nej kričal. Holy shit. Ja viem, že sa práve vyhúkali z vrtuľníkov, ale tú scénu by som chcel vidieť. Aaaa, panika! Holy shit. OK, tebe... Au, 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 ne, bránky. Hej, svine! Nic sa nekoná! Zožente svine žrádlo, ja vám žrádlo robiť nebudem. OK, jedny bránky dole. Myslím, že tu máme tri grupy.
Fuck you! Druhá grupa skoro dole. Oh, čo? Kde sa tu zobrali tieto? Holy crap! Ránky začínajú byť kuapik spomerne nebezpečné. Dobre, ďalšia grupa. Hej! Dobre, tri grupy zlikvidované. Myslím, že je to všetko. OK, môžem pokračovať ďalej. Aspoň, že na vránky si nemusím míňať muníciu, pretože vránky... Jeden ťa likviduje len zo svetlo, čo sú... Ooo, skrínečka! Zlatá červená skrínečka so zásobnými, prosím, prosím, maj niečo užitočné. Yes, náboje do loveckej pušky, náboje do revolveru. Hneď som spokojnejší, akurát už by to chcelo len nejaké atomové bomby do zásoby. Koľko máme atomových bomb? Dve atomové bomby, čo je docela dobré. Myslel som, že atomovú bombu nemáme možno ani ža... Vážne? Really? Fuck you! Hahaha! A ste v predeli. Sráči. Barry, si tam niekde vpredu, ty som rád jeden! Oh, kam vedie toto? Počkaj, to som si mohol skrátiť ce... blbé vránky mi nedajú pokema. Mám taký pocit, že tých vrániek je tu možno nekonečno. Oh shit. No neviem, koľko je tu vrániek, ale vránky... začínajú byť poriadne otravné. OK, kade sa dostaneme ďalej, tady je to. Ale rýchlo! Alan, pohyb! Nechceme, aby nás ťa tu zhodili, shit! OK, toto začína byť veľmi nebezpečné. Vrániek tu začína byť na môj vkus až príliš veľa. OK, ešte tu máme jeden roj niekde? Ne, to boli všetky našťastie. Rýchlo, oťaľo, prežne nás tie demete Hitchcockové vtáky zabijú! Kriste, pane, viete čo stála tá bunda? Keď mi ju roztrnáte, tak mi ju zaplatíte, mi blbé vrany. OK, kde je ten vrtulník? Á, tu je. Barry! Hej, Barry, čo? Všetko v pohode? Barry! Sarah! But as far as I could tell, the wreck was empty. OK. Takže... zvýšky vrtulníku sú prázdne. Čo znamená žiadne zásoby? Čo znamená, že bereš si všetko, čo mi pokradol, zobral so sebou do kopcov? What the fuck, čo znamená, chceš žiadna partizána? Shit, ooo, Barry po ceste necháva zásoby. Hell yes, Barry mi tu necháva zásoby po ceste. Ooo, yes, všetky moje zásoby sa mi vracajú späť. OK, Barry, len poháž viac zásob za sebou. Daj mi všetky moje veci, daj mi všetky moje shity. Donesol si... úspešne. Oh, hej, Barry! Barry, nemínaj mi mo... hej, Barry, nemínaj mi mo... Barry, keď mi minieš všetky náboje do svetlí svojej pušky, ktoré som... hej, tu som. Hej, chytajte atomovú bombu! Búm! Hej, nepri, klíš, čuj, sa, ku, ne! Bam! Barry! Dával všetky moje zásoby, ty smrad! Bam! Bam! Au, to bolelo. Hej, to bolelo. Tu máš na tomu bombu, zoger si ju. We were ready to make like Butch Cassidy and the Sundance Kid. I have a different ending in mind. Yeah, I'm fine. Thanks for asking. I knew you'd be all right. How's that? The flaming eye of Mordor? That's not funny, man. Didn't we have somewhere to go? Weaver will meet us at the dam. Jo, mali sme niekam namierené. Hneď po tom, čo mi vrátiš moje zásoby, ty smrad jeden. Čo? What the f... čo myslíš tým, že si ich všetky minul? Pri defenzíve? Fuck, Barry, fuck you! Až mi na budúce takto minieš zásoby, tak... ti ako pen tvoju prdel! Shit, OK. Jednoznačne, budeme končiť do tú epizódu. Ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám páčila. Ak áno, hitite ten like, alebo páči sa button, ktorý je pod videjkom. Prípadne subscribnite, alebo odoberajte môj kanál. Čeknite Facebook a uvidíme sa v ďalšej epizóde Alana Wakea. Majte sa!